Ja už iba čakám, kým dostanem jednotku. A to není moc blízko pri mne. Hej, keď pôjdeš do tej heliny, tak iba stlač tečko a vystup si. A keď tak... Oh shit, vidím asi capka. Ale asi, je zombík vnútri. Sa si prezradil ten sápek tým zombíkom. Hej, počkaj, počul si to? To bolo Thorové kladivo. To čo robí? To môže spavnúť. Ja. Najprv si kuchni na tú čestku, či k tej čestke nikto nerašuje. Dobre, a potom si ju otvor. Hej, čo je 98%. To po tebe to máš? Jebali však, nie? To máš ty startú tú helinu. Ja pozerám tú krejtu, už sa spavnul. Oh shit, to je tá SWAT helikoptéra. Poď, Cčko. Dostal som. Ale pohode, startuj, strel po mne. Shift, dobrá, starý. Skadiaľ. Kubo, utekaj ku mne. Prečo ku tebe? Skadiaľ tu strieľa. Takže heliny už vlastne máme. No helinu mám. To je vlastne to najdôležitejšie, čo sme chceli. V podstate, no. Skadiaľ to on jebe, nevieš? Spavnujú sa aj v tej krejte nejaké, že niečo lepšie ako v ostatných? Kubo, ja potrebujem nejakú ganu. Na blízko. Lepšie. Neviem, skadiaľ na to na mňa jebal. Ušicečko, tam bolo. Počkaj, gunback, ten si rovno dám. Ty si to nevylutil ešte? Až teraz. Veď som čakal, nie? Či tam niekto nepôjde. Dobre, mám ju úplne celú. Nejaké gany? Bola tam snipa. Vidím capka. Pri lietadle, hneď pred tebou, Dostal som mňa. Pozor, niekde na mňa vidí ten čuračík hnusný. Chcem dať bandaže, ale mám málo. Oh shit. Keď stadial, tak on musí byť niekde tam. Kamo, ja som nemohol po ňom hneď strieľať, vieš čo sa stalo? Ten typek, keď bol predo mnou, vieš čo sa stalo? Ja som akurát preskakoval taký ten malý murík. No však ja som ťa videl starý. Tomáš, prídeš ma zobrať, čo? Mrk mrk?